predchádzajúcej epizóde. No, nemám ani šajnu, čo som vyrobil. Evidentne nejakú cool zbraň, pozrite sa na to. Toto je môj vlastný výrobok. Toto je výrobok firmy Frankenstein a spol na ničenie nekromorfov. A tak pokračujeme. Zdravím všetky herné monštra, ktoré ma zrovna teraz pozerajú. Pri mikrofóne Frankenstein a my sme v ďalšej epizóde Dead Spaceu. Myslím, že toto je 5 alebo nejak tak. V minulej epizóde sme sa troška zamotali v tejto lodi, zničili pár nekromorfov, poskladali si túto úžasnú novú zbraň, čo je v podstate kombinácia Line Gunny a Force Gunny z predchádzajúcich hier. To je vynikajúca zbraň, aj keď tá Line Gunna má troška série, pretože Line Gunny nikdy neboli moje obľúbené zbrane. Ale tak dúfam, že časom to vymenieme za nejakú lepšiu búchačku, ale tú Force Gunnu si určite nechám, pretože Force Gunna je úplne oceniteľná v každom Dead Space. A čo je toto? Akruci! Čo? To sú neni tí malí sráči, čo boli ako bábetka predtým? Vyzerá to tak. Teraz sú to rozhodne neni bábetka. Viete čo, v jednotke a v dvojke v podstate títo sráči boli niečo jak novorodenci. Aha, takže pomerne ľahko sa dajú zabiť, to je dobré. No, puchnime to takto, kam to letelo, no neviem. Ale ty môj nevyzerá moc pekne. A kruci, toľko projektilov, sa mi vôbec nepáči. A tu máme muníciu, poď sem munícia. Poď k mamine, poď tatinovi, poď k Isaacovi. Potrebujeme každú muníciu, čo môžeme zohnať. Dobre, pritiahneme si. Nie, tohoto sme si zrovna nechceli pritiahnuť, tohoto si chceme pritiahnuť. Poď sem, stázový pak a posledný. Teda si troška zastázujeme, keď ti to nebude vadiť a troška ťa takto rozbijeme na 1000 kúskov. Vynikajúco. Ako som vravel, proste Line Gunna, ona je dosť slabá, to je proste taká rozšírená verzia plazma cutteru, čo ja teda moc nemusím. Keď tak plazma cutter a Line Gunna má strašne malú kadenciu strelby, takže fakt mi to nejak moc nevyhovuje. Fakt by som chcel radšej ešte rýchlejšie strieľa, možno sa to nabíja aj Contact Beam, z jednotka z dvojky neviem či viete, čo je to Contact Beam, to je taká zbraň, čo sa nabíjala asi tak, pozrime si log najprv, potom porozprávame o Contact Beame. Upozorenie, generál S. Mahat od kapitána A. Belkna. Omlouvam sa za prílišný hluk, pane, ale s výnimkou uspání všech psů nemohu nic dělat. Zvířata začala vyvádět hned, jak jsme vleteli na orbit. Několik se jich pokoušelo prodrápat ze svých plecí, potrhalo si přitom tlapy. Chtěli bych vás požádat, zda bychom je mohli na planetu poslat živ. Prospěje jim to, když se budou moct protáhnout tlapy. Psi jsou jako lidé, po príliš dlouhé době v kleci by zešilel každý. A takže typujem, že práve títo noví nekromorfy, ktorí sme teraz videli, v podstate ktorí boli v minulých dieloch z jakéby z tých novorodencov, tak teraz sú zo psov, čo je hodne také, neviem či strašidelné, ale také určite rozrušujúce, ako by som to nazval, v angličtine je to disturbing. A aby sme sa vrátili, čo som to o čom mlel? Jo, Contact Beam z jednotky a z dvojky, to bola zbraň, ktorú vlastne si nabíjali asi tak pol sekundy. Norton, you there? Yeah, I'm here. All right, I think that's holding them for now. Good. The SOS is coming from directly above me. And it looks like I found the ship's primary generator. If I can get power going, it should unlock the crossover for you. All right, what about you? There's an elevator here that goes straight up the spire. I'll meet you at Ellie's coordinates. OK, takže máme tu nejaký stroj, ktorý máme asi rozpohybovať. No ten Contact Beam proste ten sa nabíjal asi tak pol sekundy a po pol sekunde potom vystrelil takú strelu, ktorá v podstate rozšrotovala úplne všetko. Aha, šípečky. Čo teraz? A tu je niečo. A kruci, počujem nekromorfov. Tu ste sráči, no poď. Vystrčte svoje chápadla, ty smrad jeden. No poď, vystrči. Ha, na toto som čakal, ty. Demon. Poď ešte raz. Bum, hotovo. Skončil si. Ste veľmi jednoduchí títo típci. Oni docela dosť uberajú, hlavne na tých vyšších obťažnostiach títo típci. Ale hovorím, dosť jednoduchí sú. Pretože pak im dlho trvá než... No, poďme toto natočiť teda. Predpokladám, že toto budem musieť spraviť úplne s každým. S každým týmto generátorom, alebo čo to je.
Ale no, toto bolo dobré, toto sa mi ľúbilo. Poď ešte jednu. Dobre, lež prosím ťa. Zostan ležať. To je to pre teba lepšie. Aj pre mňa. Do prdele, takto zo zadu. Takto špinavo zo zadu, do prdele mi chceš dávať. To si teda nepodarí. Ja som jediná nekromorfov. Ja mám Eli pred sebou, neboj sa. Ona ma čaká. Tá mi dá. Nemusíš ma takto napadať zo zadu. Dobre. Poďme ďalší generátor nahodiť. Isaac to je vesmírny tém, inžinier, alebo technik, alebo čo to je. Viete, to máte v každej tejto hre proste, máte nejaký mimozenšťanov, nejaký, akurci, zase nepríjemný zvuk. Nejakých mimozenšťanov, nejakých nekromorfov, to bol v podstate, alebo v Half-Life, proste máte tam ochránku. Proste, keď takíto mutanti, alebo nekromorfia, mimozenšťania vylezú, tak proste tá ochránka a tí vojaci absolútne majú šancu, a to proste rozbije úplne všetko. Nejaký vedec alebo nejaký inžinier proste, ktorý ovláda všetky aké tieto hračky a rozbije ich. Ste a kruci. Pacem, pozri sa, takto to dostaneš do nôh. Dvaja, ale nie, takto sa na mňa zgrupujete, takto na mňa do týmu. Nešance, hej, pozri sa, aha, bum, už nemáš nohy. Dobre. Veľce jednoduché, hovorím, hrám to na hard a strašne easy, pokávať sa mi podarí, že dostanem, čo mi chýba, aha, musím zmačknúť, pokávať sa mi stane, že fakt nájdem nejaký horný nastavec na zbraň, ktorú by som chcel niečo na ten štýl kontakt beamu a kruci, ty smrad malý, kde si, kde? Hey, kruci! Vôbec neviem, kde je. Tu si ty smáč. Ale kruci. Nepríjemné, ešte je tu druhý niekde. Ah, netrafil si. On si nečakal, že sa takto uhneme ako Neo z Matrixu, čo? Pozri sa, aha, jedno chápadlo dole, poď ešte dve máš. Druhé chápadlo dole, poď ešte jedno máš. Poď, daj ho. No a končíš, chlape. No. Hovorím, keby som niečo dostal také na štýl kontakt beamu, tak i hneď v sekunde prepínam na impossible, pretože fakt mi to príde nehorázne ľahké toto. Neviem teda, či niekto iný z tých let's playov má s Dead Spaceom problém, možno keď nehral predchádzajúce diely, možno má, ale u mňa easy peasy. Pozrite sa inventár, nábojov, tri prdele, lekárničok, tri prdele, plný život. Všetko si tu šrotujem. Neviem. Hlavný problém asi si myslím, že ostatných ľudí je, keď nevyužijú ten kontakt beam, ktorý majú hneď na začiatku. Keď si niekto fakt nedá kontakt beam na začiatku, tak to môže byť problém, pretože nemáte v podstate jak tých nekromorfov čarizujúcich na vás zastaviť. Ale v podstate, keď vidí, že hneď za začiatku mám... Ale Eli, poď sem moja, bosk na privítanou. Á, poď sem moja, cica. Čau, buzna, čo ty tu chceš? To si kurva zo mňa robíte, piču! Sorry za... Isaac Clark, great to meet you. Austin Buckle, Marker Austin. Nezájem, ja chcem zabiť teraz toho debila na boku. Our little lady with the big brain. Aha. It's true you can decipher the marker script. This mission might still have a chance. Ty pičo. Isaac, thank you for coming. Like I had a choice. Toto bola iná rana do guli. But I have so much to tell you. Ty kokso. No, not yet. Isaac, we need to stop the marker. The trail ends at the Admiral's Wharf. Vôbec nepočúvam, čo hovorí. She's written marker scroll all over the walls. The answers are in there. I know it. We cannot leave until we know what it says. Yeah, well, then let Isaac handle the translating. We're leaving now. I got Buckle, you get Santos. Let's go. Oh. Go on, take care of your crew. They need you more than I do. Ty prda. Tak. Tomuto sa hovorí kvalitná podpásovka. Toto je ako... Hu. No, byť Isaac, tak... Momentálne teraz neviem, asi by som chytil Berserka, alebo Enrage, alebo ja neviem, proste by som tam asi pouražil všetky a nakoniec by som si odpadil svoj vlastný mozog. Čo je to? Posilovací obvod. Proste, toto sa nerobí, hej. Toto je, neviem, takto spackaný život, ak má Isaac, to má málo kto, ale toto ešte keď mu spravia,
Wow, wow. Dobre, dobre, Isaac. Si chlap, ustal si to. Dúfam, že časom sa nám nejak podarí sa naskytne príležitosť, aby sme toho Pancharta strelili rovno do hlavy. Plazmové jádro. Poškození. Až poďme sa pozrieť, či môžeme, keď vymeníme plazmové jádro. A za plazmové jádro, keď standardný nastavec, nie, to máme dve force guny, to nechcem. Nejaký iný nastavec, kompresor. Kompresor zbraň, ktorá je kinetické impulzy. Myslím, že toto je zrovna tá kontakt beama. Potrebujem 50 Wolframu, čo zatiaľ nemám. Pozrite sa, na ten horný modul na škody úplne brutálne idú hore. To je super, to by som potreboval, to by som toto potreboval. Aha. Presne toto by som potreboval. No nič, zatiaľ čo už, zostaneme s Langunou. A myslím, že tuto sa dajú vyrobiť predmety, nejaké muníciu, pretože rád by som mal aspoň toľko to. Strednú lekárničku jednu by som si vyrobil. Viac nepotrebujem zatiaľ. A rozobrať tieto malé lekárničky, čo mi tu zavadzajú. Veľmi dobré, rozoberieme ešte ten stázový pak. Možno aj obidva, pretože stázu skoro vôbec nepoužívame. Rozoberieme aj túto jednu frajdu. Áno, super. Dobre. Ty pre, ale ešte stále som nasraný, pretože toto je ako toto sa fakt nerobí. Takýto bordelový život, čo má Isaac. A ešte toto proste mu spravia. A ešte by ma zaujímalo, prečo kurva utiekli tým výťahom a nezobrali ma so sebou. Úžasné, dobre, ďakujem páni. Tým, že za všetku prácu nechávate na Isaacovi. Že pôjdem nejakým smerom dole. Drž hubu. No jednoznačne. Oh no, you gave up on the world. I paid my dues. Or don't you think I'm fucked up enough already? Isaac, this is too hard. We're stuck without your help. Are you with me? Doesn't look like I have a choice. Kaksa. Nasrat. Hovorím nasrat. Toto proste... Fakt toto sa nerobí. Co? Wow. Nemám slovo, neviem čo mám na to povedať proste. Dobre, čo je toto za zvuk? Nechce sa mi tam vyliezať. A kruci, čo to... Ty vole... No, to máš pravdu, Isaac. Fuck. Čo je toto? To sú skôr jak tie chápadla z jednotky, čo vás ťahali po zemi. Ačka, neviem... Prdele, skúš sa to hýbe. Skúsim to stejznúť. Poď, stoj chvíľu. No, neviem, či na toto bude line guna najlepšia, ešte, že mám za sebou ten... plazma cutter druhý. No, poď sem. Ale stoj! Kluci, môžem to vôbec zabiť, túto sračku? A môžem, super. Čo teraz? Poďme. Haló? Môžete mi otvoriť cestu, alebo niečo, alebo čo? Ja, jasné, tu sú generátory. Natočíme. Poď, Isaac. Kosa, dúfam, že na mňa niekto neskočí zazadu. Aha, super, toto nám otvoril vlastne... A kruci. Rád by som s tým dostal po papuli. Aha, vidím, že mi to vážne chce dať po papuli, takže ja odtiaľ to... Nezasekuj sa, Isaac! Ja odtiaľ to zrhám. Fuj, tieto chápadlo úplne nenávidím. Aha, máme tu druhú prekážku, takže... Ďalší generátory, poďme, natáčame. Fak asi tie chápadlo... Aha! Čo je môj? Čo je? Nejaký problém? Problém? Doma? Žiadny? Dobre. Zavolaj si na linku pomoci. Ešte nepomôže ani Svätý Kristus, keď ťa ja trafím s môjim tým kontakt beamom, alebo čo to vlastne mám. Ajajajajajajajaj, nepríjemné zvuky. Poďme, utekaj, Isaac. Ale no. Zostan ležať. To prdele. Ušlapeme ho. Ale ty. Prdele, stále žije. To bolo nepríjemné. Ale môj, no, čo. Dobre, ostan takto ležať.
Ježišmaria, vechápadla. No dobre, ale toto nie je dobre. Stejzneme a utekáme. Dobre, ďalší generátorik, poď Isaac. Pohodička, nic sa nedie. Takémuto si čelujú už mockrát. Fuj, ale tieto chápadla sú nie dobré hlavne z jedného dôvodu, že vlastne čo viem z jednotky a z dvoječky, tak tieto chápadla musia mať niečo jak hostiteľa hlavného nekromorfa, ktorý ich ovláda, to je také obrovské monštrum. V jednotke to boli niečo ako bossy. A dúfam fakt, že niečo také nestretne na tejto lodi, pretože a tá loď nie je ani taká veľká, v podstate tí hostiteľi a v jednotke a v dvojke boli veľkí, ak pomaly táto loď, čo som videl, takže neviem, kde by sa to sem aj zmestilo. Keď by ma fakt zaujímalo, prečo tie chápadla sú tu, no neviem, uvidíme. A stretneme nejakého takého posádzkeho nekromorfa. Ale ne, to si zo mňa robíte toto kozy. Hej. To je ako vážne, cez to mám prejsť, áno? Uchladné. Poď, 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 poď. Ale no! Ty pičo! Ty pičo! Ty pičo! Skoro som sa o to rozflákol. Wow! Som ináč dobrý. Ja som ináč dobrý, páni. A dámy. All secure here. How the others still live. I'll meet you at the Admiral's quarters. Don't leave me waiting. A drž hubu, Carver, ty vole. Carver ma začína pekne srať. No, dobre. Vyjdeme sem hore a asi si to savneme. Áno, asi to tak aj spravíme. Dobre, ne savneme, ale ukončíme to. Takže pak díky za prezretie, pokiaľ sa vám to páčilo, nezabudne hit like button, subscribe-núť a komentnúť. A uvidíme sa v ďalšej epizóde. Majte sa.